Stretol som sa s Igorom Matovičom a s Danom Lipšicom ešte včera. Dnes som sa chvíľku rozprával s Borisom Kolárom, ale to nie je rokovanie. Keď vám niekto o 4. ráno príde za blahoželá, to nie je rokovanie. A ešte presvedčali pána Bugára, že vláda z SNS nebola ešte... Danom Bugárom som sa ešte vôbec nerozprával, ale dovolím si povedať, že či ľavicová alebo pravicová vláda, v obidvoch prípadoch bude podstatné, či pán Danko a pán Bugár dokážu spolupracovať. To vyzerá, že nie je možné. To hovoríte vy, ja si to vôbec nemyslím, je pán to otázka na niekoho. A čo spolupráca so Smerom? Tam tu sme vylúčili, čiže nevidím dôvod sa teraz k tomu vracať, samozrejme platí to. Keď sa podľa vás do úvahy vláda Smeru bez Roberta Fica? Robert Fico je ten, ktorý vyhral voľby, má najviac hlasov, aj všetkých, aj hlasov, aj takých, aj preferenčných a to si v tejto chvíli vôbec ani v žiadnej inej chvíli. A on si vie predstaviť, že by sa vzdal v rámci kompromisu? Nie, to, viete čo, prečo vás... Fakt, že rok riešite len toto. Ja len sa pýtam, lebo naozaj, akože iné strany ja to môžu vidím, požadovať. Ja vidím, že aj ostatní kolegovia vo vlade už majú, teda v parlamente, majú z toho už, že sme všetci nespali, takže sme unavení. Na to už majú odgovor. To je jediné, čo vás zaujíma. Vás vôbec nezaujíma Slovensko, osud, čo máme pred sebou, čo musíme... Zaujíma ústupky, ktoré ste ochotní urobiť pre vládu. To je koničko. Vidieť maďarského ľudí. Čo to ste mali predvedné rokovania, čo máte? Nemá šofiera, nemá zubu má to, čo má dôvodne. Šetrite na medzíne, alebo? Ja som tu dnes bez auta, no ja som v podstate ešte od včera bez auta. Ľudia rozhodli a ja si myslím, že je to začiatok novej éry pre Slovensko. A dúfam, že výsledok toho celého bude, že ešte sa nám podarí zachrániť to. A prečím? No prečím, kde smeruje k tomu, že ľudia sa cítia čoraz menej ako... občania v tomto štáte a vláda čoraz viac uprednostňuje zahraničie pred záujmami domácich obyvateľov, takže predtým. Slovensko určite aj z pohľadu výsledku, ktorý je určite veľký v porovnaní so všetkými ostatnými. A tak sa k nemu budeme aj stavať a tak sa budeme aj správať. Je demokracia, ktorá má svoje pravidlá. Ten, ktorý vyhrá voľby, má byť poverený a najlepší z tých, ktorí vyhrá voľby, je ten, ktorý má zostávať vládu. Žiadnu inú vec si v tejto chvíli neviem predstaviť. Dá sa to aj s Marianom Kotlebom v parlamente? Ja si myslím, že to je tak vzdialená galaxia, že si neviem predstaviť. Čo hovoríte na to, že pán Kotlebo bere hlasy v podstate aj Smeru? Som nie politický analytik. Ja som nie človek, ktorý... sa hrá na profesionále vo všetkých oblastiach. Ja som naozaj politický analytik, som slabý a preto si dovolím toto neanalyzovať. Nepredpokladali ste to s témou určite? Určite nie, pani kolegyňa. Radi by ste to povedali a určite tak budete komunikovať, ale určite to s tým nič nemá, pretože v tom prípade by aj Saska nemala také percentá a možno, že naopak by to bolo ešte horšie. Dostali ste už ponuku na povolebné rokovania? Určite, ešte nič také nebolo. Je pár hodín po voľbách, netreba to veľmi behanie. Chceli by ste byť vo vláde? Raz tej vláde budeme.